naozaj na miesta vyhradené pre divákov, takže poprosím ešte raz priestorov, kde práve ľudia sú na boku za tie mantinely, naozaj na miesta, ktoré sú treba vyhradené. Odštartované! PIDP z Petohe! Čenú sa dopredu, dohnal si to koníky do cieľa. Úplne pokojným krokom pribiehajú opäť piatý furmán. Všetri svojich koníkom a ďalšie dve sú ďalšie disciplí, ktoré nás čakajú. Rozhodcovia časomerači. Ak nie, tak si povodí. Vyskúšaj. Len ich máte predlúženie. Tento má už patenta. Bude sa ti horšie. Dávaj to zadu. A teraz si už rozpálí, ako to patrie. Dobre.